Ako to vidíte perspektívne, čo sa týka výstavby nájomných bytov? Veľmi jednoducho. To bol kľúčový bod nášho programu. Podarilo sa nám presadiť štátnu podporu nájomného bývania, zriadiť agentúru na podporu nájomného bývania. Našli sme prvých investorov 2 rakúskych za 1,5 miliardy eur. To je prvých 10 000 nájomných bytov. Čakáme teraz na schválenie Európskej komisie, že to nie je nedovolená štátna pomoc. Ak tá zelená od Európskej komisie príde, tak vlastne každoročne budú vznikať ďalšie a ďalšie nájomné byty mimo tých, ktoré stavajú mesta a obce. Lebo tie, ktoré stavajú mesta a obce, to sú sociálne byty. Tieto nájomné byty, o ktorých hovoríme my, sú určené vlastne pre strednú triedu, pre začínajúcich lekárov, učiteľov, sociálnych pracovníkov, zdravotné sestry a tak ďalej. Druhá vec, ktorú chceme urobiť, sú mladomanželské pôžičky na výstavbu nových rodinných domov. Ak si manželský pár rozhodne postaviť nový rodinný dom, dostane 10% od štátu pri podpise zmluvy a 10% pri kolaudácii tohto domu. Ďalších 10% postupne po 3,3% vtedy, keď sa mu narodí prvé, druhé a tretie dieťa. Je to tak urobené preto, aby tam neboli možné špekulácie, čiže na novom byte, na novom dome štát inkasuje DPH-čku a z tejto DPH-čky vlastne chceme financovať takúto podporu. Tretia vec, ktorú chceme urobiť, je garantovať, aby nikto, ak sa mu zvýšia splátky hypoték, neprišiel o strechu nad hlavou, to je garancia strechy nad hlavou, takým spôsobom, že keď niekto by nevedel splácať zvýšenú splátku hypotéky, štát zariadi prevzatie toho bytu, môže v ňom ostať bývať, bude platiť štátom garantované nájomné a v prípade, ak sa dostane z problémov alebo tie vysoké splátky poklesnú, úroky, tak bude si môcť ten byt s novou hypotékou odkúpiť späť.